Ahoj, dneska by som vám chcel predstaviť Vedra. Skvelý pomocník na mojich rybačkách. Menšie používam na tekuté veci, esencie. Takisto v ňom môžem zamiešať PVA mix, Method mix, pozalievaný rôznymi tekutými vecami a rovno z neho krmiť v člne. Najväčšie vedro z rady Fox používam na pelety, partikle, boilisy. Vedra Foxu v troch prevedeniach, 17, 10 a 5 litrov, sú skladné, skladajú sa do seba a sú v kamo prevedení. Toto vedro používam aj pri fotení, pri polievaní kapra. Ahoj, za tým Fox, Peter Šimonič.